Tento rok sme sa zúčastnili aj 9. ročníka Tatastanu. Na naše miesto stanovania nás odviezli na korbe vetriesky. Tatastan je súkromná akcia, ktorú si vymysleli Sološničania. Otcovia zoberú svoje deti na víkend stanovať bez mobilov, s obmedzenými zásobami sladkostí a sladkých nápojov. Tento rok tam nebol ani signál, takže s telefónmi sa okrem natáčania nedalo nič robiť. Misia dostať madrac alebo teda nafokovačku do stanu. Kokos, ale to je dobrý stan. Ja taký chcem. Tak to áno. Eliko, nakrej, poď. A my máme aj okno. Počkaj, jak sa zavíra okno? Máme okno. A jak ho zavriem? Nechcem, aby mi sem niekto kúkal. Zavriem. Bolo nás tam dokopy asi 25 ľudí. Program bol voľný, takže väčšinou sme hrali volejbal, badminton, karty alebo len tak oddychovali a kecali. Tak, prvá noc je za nami, ak ste sa vyspali. Dobre? Vôbec, ja som nevedela zaspať asi hodinu, ja som sa tu takto mrvila, vždycky som sa takto kúkla na teba, že som ťa nezobudila. Vôbec, otras. Sári, ty nemôžeš povedať, že zle, že ty si nás tu všetky vytlačila. Ty sa musela vyspať ako babatko. V sobotu po obede sme išli na prechádzku. Už odchádzame. Kde sme klali? Pri kolovrátku. A čo sme sem išli? Išli sme pol hodinu hore kopcom, dole kopcom, po rovine, len kvôli tomu, aby sme videli čo? Špinavú vodu, jej! Niektorí boli viac nadšení než tí druhí. A samozrejme počas prechádzky nemohla chýbať aj nejaká tá výzva. Eli! A 9, a 10, a Arizona. Dopredu, dozadu, na bok a späť. Buď sa budete hádať, alebo budete do stanu. Eli celý víkend nič iné nerobila, iba sa mojkala, hrala alebo sledovala badmintonový košík či loptu.